Je útorok 27. február, pripravené sú najnovšie správy. Začneme informáciami, ktoré včera obleteli celou krajinou. Informovali sme vás o nemilom prípade, ktorý sa včera okolo obeda stal v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Žiačka 6. ročníka prišla do školy so sekerou, prešla cez školský dvor a smerovala k vchodu. Hneď ako si ju prítomní všimli, okamžite jej sekeru vzali a prípad bol ohlásený vedeniu školy. Našťastie žiačka nikoho nenapadla, nikto nebol zranený. Situácie okamžite riešilo vedenie s ďalšími odborníkmi a po krátkej dobe vyučovanie pokračovalo ďalej. Žiačke zatiaľ bolo nariadené dištancovanie z výuky v trvaní do 20 dní. My sme hneď zavolali políciu, dom zdravia, neskôr sme informovali stredisko, centar pre sociálnu prácu, áno. Aj oni stále boli tu s nami, znamená, jednoducho sme už začali potom podľa procedúry dávať vyhláške i tak ďalej. Žiačka potom odišla spolu so svojou matkou asi do nemocnice, aj my sme pokračovali dávanjem vyhláškov i to je to. Mali sme tímy, znamená tím pre krizové situácie, tím pre násilie, dnes máme znovu zasadnutia tímu, informovali sme rodičov, ubezpečovali sme ich, že žiaci sú neohrození, že sú taktiež všetci zamestnanci bezpeční, aby sa nebali pustiť svoje deti do školy. Takže môžeme povedať, keďže sa to aj zakončilo za takých niekoľko minút, že sme my pokračovali s riadnou výukou. Dnes sa v Belehrade pokračovalo v konzultáciách o mandatárovi na zostavenie novej vlády. Prezident Aleksandar Vučić hovoril s predstaviteľmi niektorých volebných listín už včera a pokračoval dnes s ďalšími predstaviteľmi listín národnostných menšín. Po týchto konzultáciách, keď si vypočuje názory všetkých strán, prezident dá návrh zhromaždeniu Srbska, kto by mohol byť najvhodnejším predsedom vlády. Po voľbách 17. decembra sa do parlamentu dostalo 10 volebných listín. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Surčine zúčastnil na slávnostnom otváraní novej fabriky spoločnosti Nestlé, ktorá sa zaoberá výrobou potravín z rastlinných surovín. Fabrika bola vybudovaná z vlastných nákladov spoločnosti Nestlé, bez štátnych subvencií a zamestná okolo 220 pracovníkov. Ako povedala riaditeľka Nestlé pre Srbsko, Čiernu horu a Macedónsko, Mariana Davidovičová, cieľom je pokračovať v investíciách a pestovať suroviny na miestnosti, miestnej úrovni, spracovať ich a exportovať do zahraničia, pričom ročne plánujú vyvážať okolo 12 000 tón. Fabrika využíva tzv. Zelenú energiu, teda ani gram z výškov nejde z továrne do odpadu a všetká voda, ktorá vychádza z továrne, je vyčistená, povedala Davidovičová. V Bruseli dnes začalo stretnutie na úrovni finančných expertov z Belehradu a Prištiny s osobitným zástupcom Európskej únie pre dialóg Miroslavom Lajčákom. Z Belehradu sa tu zúčastnili predstavitelia ministerstva financií, banky Poštanská, Štedionica a ďalší. Stretnutie bolo zamerané na riešenie otvorených otázok súvisiacich s nedávnym rozhodnutím o hotovostných transakciách Centrálnej banky Kosova. Duálne vzdelávanie je čoraz viac populárnejšie. Úžitok z toho majú obe strany, aj škola a študenti, aj zamestnávatelia. Božko Bajič zo Starej Pazovy a Musa Miftari zo Šimanoviec sa hneď po skončení strednej technickej školy, odbor mechanik motorových vozidiel, zamestnali vo firme, v ktorej realizovali odbornú prax počas štúdia. Vďaka dobrým skúsenostiam už počas praxe nemali problém rozhodnúť sa, kde sa zamestnajú. Duálne vzdelávanie znamená, že počas druhého ročníka majú žiaci po 2 dni praxe a v treťom ročníku po 3 dni praxe, čo žiaci vnímajú pozitívne, lebo nadobúdať pracovné skúsenosti v ozajstnej firme je oveľa lepšie ako mať prax v školskej učebni. Aj ďalší žiaci plánujú rovnaké kroky, kde majú istý zárobok v odbore, ktorý študovali. Stredná technická škola v Starej Pazove zaviedla duálny systém vzdelávania pred niekoľkými rokmi. Aktuálne spolupracujú s 9 firmami, s ktorými sa žiaci a ich rodičia zoznámili už na začiatku školského roka. Ako vysvetlila riaditeľka školy Zorica Kešeľová, na praxi ich vedú odborní inštruktori a obchádzajú ich aj profesori a na základe toho sú ohodnotení známkami.
Pri ďalšej téme zavítame do lekárne. Keď je človek prechladený, keď má chrípku či alergiu a má upchatý nos, často siahne po kvapkách na nos. Avšak praxou je, že sa tieto kvapky používajú často, bez kontroly a pri dlhšom užívaní môžu priniesť aj nežiadúce účinky. Podľa výskumov až 9% pacientov na oddelení otorinolaryngológie sa sťažuje na závislosť nosových sprejov. Ako povedala farmaceutka Daniela Arsičová, spreje či kvapky na nos sa môžu v lekárni kúpiť aj bez receptu a to predstavuje problém. Úlohou týchto preparátov je zmierniť opuch nosovej sliznice, lenže mnohé kvapky, napríklad xylometazolín alebo nafazolín, sliznicu pri dlhšom používaní vysušujú. Kvapky sa odporúčajú používať 2 až 3 dni. Pri dlhodobejšom používaní suchá sliznica ťažšie dýcha, pacient si znova dá kvapky, ktoré znova vysušujú sliznicu a vytvára sa bludný kruh, ktorý môže vytvoriť aj závislosť. Ako odporúča odborníčka ORL doktorka Snežana Kozomara, pri problémoch s nosom sa kvapky používajú krátkodobo, len ako prvá pomoc a oveľa výhodnejšie je používať roztoky morskej soli, ktoré sú slané, no pôsobia na sliznicu blahodárne. O tom, že v Srbsku sa kvapky používajú prehnane, svedčí aj fakt, že sa ročne na našom trhu predá až do 3 miliónov fľaštičiek. Knižnica Petar Petrovič Negoš v Novej Pazove organizuje na štvrtok 29. februára promóciu knihy Glasovi kros noč i jutro autora Božka Stanislavljeviča. O knihe viac povie aj profesor dr. Petar Ďukič a moderátorkou večírka bude Liliana Sekimičová. Literárne posedenie začína o 19. a vstup je voľný. Juniorky Srbska Havranová, Poňavičová a Cvetkovičová sa stali skupinovými majsterkami Európy v streľbe v disciplíne streľba vzduchovkou. Najlepším jednotlivcom z tejto reprezentácie bola streľkyňa zo Starej Pazovy Alexandra Havranová, ktorá na dosah mohla získať aj medailu pre jednotlivcov, ale nakoniec skončila na štvrtom mieste. Streda oblačná, bude príjemné, už takmer jarné počasie s dennými teplotami od 10 po 18 stupňov. Mierny vietor pocítime priamo z východu. Záver správ bude patriť ženským menám. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Drahotína Drahuša, zajtra Zlatica Zlatka. A to už bola bodka za správami. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.